Ahojte, vítajte na mojom kanále Fanatik a po určitom čase tu mám opäť 20-palcový fatbike na recenziu. Tieto fatbajky sú mimoriadne populárne na našom trhu. Konkrétne toto je od výrobcu GeForce, model sa volá REST. Minulý rok som recenzoval tohto výrobcu podobný model, ktorý mal také atypické odpruženie na 3 miestach. Volal sa to, že Magic Suspension. A toto je opäť niečo zaujímavé. Máme tu v robustnom tele 20 A baterku. Motor je tu síce nominálny, že 250 W, ale v špičke ponúkne až 1200 W. A vo vnútri sa nachádza silnejší ovládač ako má Angway Engine X alebo PWI Z20 Plus. A táto konštrukcia má také metalizované prvky, to je asi nejaká nadstavba navyše, ktorá by mohla byť odolná voči odierkom alebo nejakému vonkajšiemu mechanickému poškodeniu. Zaujal vás tento bicykel? Lebo mňa áno. Tak začíname. GeForce REST vám príde z európskeho skladu e-shopu GeForce. Stačí, ak sa pozriete do popisu tohto videa, kde nájdete odkaz, prípadne kupón na najlepšiu možnú cenu na tento e-bike. A my by sme sa teraz práve mohli pozrieť na základné a hlavné parametre tohto e-bajku a potom aj otvorím miesto, kde sa ukladá ovládač a pozriem sa na to, ako vyzerá aj batéria, ako to tam vlastne ten výrobca spravil a pripravil. Model REST meria takmer 179 cm a bude sa hodiť aj pre vyššie postavy. Výška gredidla môže byť od 115 do 129 cm a výška sedadla tu je od 80 po 102 cm. Riadidlá sú mimoriadne úzke, čo sa mne osobne nehodí, ale na časté skladanie super, 55 cm. E-bike poháňa veľká 20 A batéria na 48V systéme a až 22 A ovládač. V mieste, kde je uložený ovládač, je ale ešte kopa miesta napríklad pre lokalizačné zariadenie, prípadne aj ďalší ovládač, ak by sme tam mali predný motor. Kolesa sú štandardne fatbikeové. S rozmerom 20x4 palcov sú terénne a fúkame ich maximálne na 20 PSI. V prípade brzd tu výrobca osadil 160 mm kotúče a dvojpiestikové hydraulické brzdy. Ich funkčnosť preverím počas testu maximálnej rýchlosti. Výrobca udáva nominálny výkon motora 250 W a v špičke to môže byť až 1200 W a maximálne 75 Nm, čo je lepší štandard. V prípade asistenčného snímača je tu použitý pás senzor. Predná vidlica je pružinová s uzamykaním a maximálnym zdvihom do 45 mm. Výrobca sa pravdepodobne chcel odlišiť od konkurencie a tak vzadu máme dva pružinové tlmiče s roztečom 120 mm. Klasická zostava je aj v prevodoch, kde prehádzovačka je od Shimano Tourney a sekunduje jej 7-stupňové viackolečko s rozsahom 14 až 28 zubov. Prevodník je trošku malý, má len 48 zubov, ale do rýchlosti 25 až 30 km za hodinu postačujúci. Kvitujem aj široké plastové blatníky, ktoré majú zároveň aj čierne uchycovacie tyčky, to je detail, ktorý sa mi veľmi páči. A ešte taký detail, všimnite si zozadu sedadlo, je tam presné vykrojenie na prsty, čo sa perfektne hodí počas prenášania. A ďalší detail, výrobca asi tuší, že ľudia budú meniť primárne riadidlá, takže toho priestoru na káble je neúrekom. Kto to ale nechce meniť, odporúčam si to uchytiť páskou o krk riadenia. Robustne pôsobí aj nosič, aj keď tam nosnosť nie je uvedená, myslím si, že zvládne určite aj 20 kg. Pri pohľade na kokpit vyčnieva LCD displej, ktorý je výborne čitateľný a obsahuje aj volty. Niekedy netreba zbytočne špekulovať, ale robiť veci jednoducho. Všimnite si, kde výrobca vyrazil sériové číslo bicykla. Trvalo mi hodnú chvíľu toto nájsť. A čo váha? Tak, tá je približne 35 kg. Neviem, prečo som mal pocit, že sa ovládač predo mnou schováva. Asi to bude krátkými kablami, no je pekne vidieť, že má 22 A, čo je lepší priemer v tejto kategórii. Batéria je štandardná, ale pozor, toto je širší rám ako napríklad má Angway Engine Pro, takže nebude tam pasovať hociaká náhradná batéria, ak by to chcel náhodou niekto dokupovať. A som rád, že tu máme aj gumové dorazy. No a ja osobne nie som veľký fanúšik takéhoto zabezpečenia batérie, pretože ak by to niekto chcel ukradnúť, tak ho to vo funkčnosti de facto neobmedzuje. No a aké sú jazdné vlastnosti? Viete čo, pozrite sa najskôr na test maximálnej rýchlosti a potom sa pozrieme na to lepšie. Najskôr začnem s
testom maximálnej rýchlosti. Je úplne jedno, či to bude mať na jednotke alebo na 5. Tá maximálna rýchlosť na plyn je automatická bez ohľadu na to, či to mám na jednotke alebo na 5. Idem úplne plný knedlík. Ten rozjazd je pozvolný, možno že taký jemne svižnejší. Uvidím, ako to pôjde. Displejových mám 37, 8. Baterka má tak 90%, 41 displejových. Uvidíme, koľko to pôjde. 44 displejových. Vo vnútri sa nachádza 22 amperový ovládač, čo je viac ako má Ngenix alebo PVI Z20+. Máme tu aj väčšiu baterku. Eventuálne viac by to mohlo zniesť. Mám taký jemný protivietor. Displejovo som tu mal maximálne 47 km za hodinu. Viac už to nezrýchľuje. Nie, nezrýchľuje. Dobre, to by bol prvý test. Teraz ja sa rozbehnem. Trošku som tu zabrzdil. Tie hydraulické brzdy sú také, že ich treba trošičku tušie stláčať, aby urobili svoju prácu. Dobre, jednička s dopomáhaním. No, to je asi tak displejových 14, ale ja idem tak maximálne 10, skoro vôbec nič necítim. Dvojka, dobre, už je to svižnejšie. Displejových asi 20, ale môže to byť takých 15 až 18 km za hodinu. Trojka. Takto je asi 25 km za hodinu displejových. Ja sa teraz zastavím a uvidíme, kedy sa zapne ten pás senzor, lebo sa nedá nastaviť. OK, po asi necelej prvej otáčke, čo je celkom dobrá responsivita podľa mňa, na to, že sa to nedá nastaviť, je tam relatívne malé oneskorenie. Prestanem pedálovať, pomalím, áno, znovu sa zapne, asi tak po necelej sekunde, respektíve po necelej otáčke. Keď si to dám do štvorky, tak už to ťahá. To cítim, že to ťahá bomby, ešte sa dá dobre pedálovať, 33, 34 a tu už pedalujem ako motorová myš, čiže ghost pedaling. Ten motor stále chce zrýchľovať. Dobre, ja už sa to budem len tváriť, že pedalujem až do 44 displejových, čo je dosť solidne. Ja len teraz pedalujem kvôli tomu, aby som aktivoval pás senzor a ono to ešte stále zrýchľuje na ten pás senzor. 47. To je masaker celkom, 47 displejových, 48 skoro. Toto je vyslovene len, aby sa pás senzor zobudil. Ja absolútne žiadnym spôsobom nepomáham bicyklu. Ak by som mu pomáhal, musel by som takto pedálovať, jak somár. A teraz mám až 50 skoro. Ale takto sa pedálovať nedá. Je tam malý prevodník. Ten prevodník je dobrý tak do 32 km za hodinu, nie viac. Čo brzdy? Naozaj musím extrémne tuho stláčať. Tam nie je skoro žiadna modulácia, ale proste treba tuho s tými brzdami. Idem ja na ten svoj nadjazd a tam som zvedavý, ako sa ten pás senzor bude správať. Čo je tu trošku také bizarné je to, že tu sú iba 55 cm riadidlá, ja na to nie som vôbec zvyknutý a príde mi to hrozne málo, aj keď chápem, že výrobca to asi chce kvôli tomu, že čím sú riadidlá užšie, tým je to potom prenosnejšie, keď sa to poskladá. Ja absolútne nepotrebujem podradzovať, mám to na 7 a o nič sa nestarám. Na 7 myslím na prehádzovačke. Ja vôbec necítim, že by som nejako potreboval pomôcť tomu bajku. On ide absolútne sám. Toho výkonu je naozaj dosť. Čo ma len teší. Veľmi užitočnou funkciou pri tomto modeli e-bajku je tempomat, ktorý rozhodne uvítajú takmer asi všetci. To znamená, že mne stačí, ak držím plyn na rýchlosti, akú chcem, povedzme teraz je to displejových asi 23 km za hodinu, držím plyn a stlačím a podržím asi na sekundu a pol tlačidlo minus a drží ma to úplne v pohode v tej rýchlosti. Tento bike má 5 jazdných asistenčných režimov, ale čo je tu zaujímavé, že prvé 3 asistenčné režimy
vás potiahnu maximálne do rýchlosti 25 km za hodinu a potom štvorka ide ako besná do 40 a viac km za hodinu, čo nie je veľmi fér a nie je to prvý bike, ktorý má takúto, ja neviem, takéto nastavenie. A ja keď si nastavím tempomat, povedzme na 30 km za hodinu, tak ako to mám teraz, tak ja si môžem do toho šľapať a ono mi to takto aj bude fungovať. Takže dá sa to aj takto vykompenzovať. V P nastaveniach sa nedá absolútne nič nastaviť okrem maximálnej rýchlosti a maximálne tak nastavenie jasu displeja. Ten displej je perfektný. Toto je proste to, čo hľadáte, kde nepotrebujete mať farebný displej, ktorý bude ukazovať boloviny a bude zle čitateľný za ostrého slnka, ako je teraz, ale hľadáte displej, kde budete vidieť všetky informácie a toto je presne to, čo chcete. Najmä, keď ste trošku náročnejší užívateľ, ako možno, že aj ja, ktorý by chcel mať tam zobrazujúce sa volty. Čo v tomto prípade ja mám. Inak, predná vidlica je výborne mäkká, to sa hodí do terénu, ten zadok, veľmi som tomu nepochopil, prečo sú tu až dva tlmiče, ale dobre. Je to také odlišenie sa od konkurencie. Hodí sa to úplne v pohode aj pre vysokých. Ja mám 1,90 m aj s teniskami. Vidíte, že som na to úplne komfortne. Sedadlo ešte vie ísť o pár centimetrov vyššie. Riadidla už veľmi nie, ale stále tu máme dostatok miesta na to, aby sme tam mohli dať širšie riadidlá s nejakým zdvihom a tak podobne. Máme tu 22 A ovládač. A mne napríklad vôbec nevadí, že tu v tých 5 nastaveniach sa nedá nastaviť akcelerácia, lebo ono to zaberá dosť dobre. Počas prvej otáčky sa motor aktivizuje a začne vám dopomáhať. Čím vyššiu asistenčnú dopomoc a rýchlosť máte nastavenú na displeji, tým to bude dopomáhanie aj rýchlejšie, svižnejšie a prudšie. A ak idete iba čisto na plyn, je úplne jedno, aký asistenčný režim máte nastavený, ide to do maximálnej rýchlosti. Brzdy, tie mohli byť lepšie. Sú síce hydraulické, ale mohlo to byť o čosi lepšie. Ale možno, že budú potrebovať iba sa poriadne vybrzdiť, ako sa hovorí. A čo dojazd? Robil som tzv. Hybridný test a vy, čo ma sledujete už dlhšie, zhruba viete, o čo ide. Skúšal som maximálnu rýchlosť na tomto e-bajku na plyn, potom aj s dopomáhaním, prudké rozjazdy, prudké pribrzdenia. Potom som išiel nejaký ten čas tempomatových 30 km za hodinu, až som začal hľadať smrčky, takže išiel som po lese, išiel som v takom pieskovom teréne a tam som išiel rýchlo, pomaly, cez také duny, cez také kopčeky, nadjazdy, kde sa proste vôbec nedalo rozbehnúť a bolo to blízko nejakých tých takých jemných dunajových útesov, ktoré sú túto v okolí Veľkého Zemníka a v lužných lesoch. Celkovo ten dojazd bol necelých 50 km, nejakých tých 49 reálnych, pretože tento displej to premeral na 65 km. Toto je strašná chyba, nechápem, prečo to takto premeriava. Ak by som mal ten dojazd hodnotiť, tak uvedomte si, že ja mám 105 kg plus oblečenie. Už len topánky majú nejaké 2 kg. Tepláky, bunda, ďalšia bunda, príľba. Veľmi rýchlo sa vyšplháme na 115 kg vrátane ruksaku. S touto zaťažou spraviť 50 km, kde som išiel 60% cesty na 50 až 75% výkonu toho bicykla, je podľa mňa dobrý výsledok. Ak by som išiel tempomatových 30 a nefúkal by vietor, ako včera fúkal extrémny vietor počas toho môjho range testu, tak by som tých kilometrov ešte urobil oveľa viac. Ale ak to zhrniem, aké podmienky som mal, bolo zase pod 15 stupňov, takže aj to môže mať nejaký vplyv na ten dojazd. Myslím si, že je to OK. A dokonca výrobca na svojej stránke uvádza tabuľku s reálnym dojazdom na každom stupni. Toto som ešte u žiadneho výrobcu nevidel. Sú to reálne namerané hodnoty u jazdca, ktorý má váhu 181 libier, čo je asi, 70 kg alebo 80 kg. A tie hodnoty tam nie sú také premrštené, ako väčšina výrobcov to píše marketingový dojazd 100 km. Takže tie hodnoty, ktoré sú uvedené v tej tabuľke, by som kľudne dokázal podpísať.
Obľúbená moja kategória sú dobré a zlé vlastnosti tohto bicykla. Ak by som mal začať tými dobrými ako vždy, povedal by som, že to telo, tá konštrukcia sa mi veľmi pozdáva. Hrúbka tej stredovej konštrukcie je širšia ako má Engine Pro asi o ten centimeter. Myslím, že to je veľmi podobné ako mal Lankelly X3000 Max, ktorý som testoval minulý rok. Takže do tohto šasy by eventuálne mohlo vojsť až 25 amperov. V každom prípade vošiel by tam určite ešte jeden ovládač a ešte stále by ste mali hromadu miesta. Naozaj, táto konštrukcia si tam pýta mať druhý motor. Konštrukcia je lakovaná do bielej metalízy, do bielej asi perlete alebo niečo. Nevyznám sa úplne v tých farbách, ja poznám 6 farieb, takže mi to odpuste. Mám za to, že táto povrchová úprava je kvalitnejšia a vydrží viacej škrabancov a odierkov ako bežné striekanie týchto bicyklov. Za výhodu takisto považujem aj ten 22 amperový ovládač, kde je to cítiť najmä pri tom rozbehu, aj keď v tých 5 nastaveniach to nevieme nastaviť, ale je to od výroby navrhnuté tak, aby tá akcelerácia bola prúčia, taká výraznejšia. Nie je to úplne, že kopanie a pravdepodobne tých 75 Nm sa vám aktivuje okamžite, keď máte ten 5. asistenčný režim alebo keď idete iba čisto na plyn. Display je vec, ktorá je veľkým highlightom. Je to úplne jednoduchý LCD display, ktorý nie je farebný, ktorý nie je možno, že nejaký štýlový, fancy a neviem čo, ale tie údaje sú perfektne vidieť, aj keď priamo na to svieti slnko. Vidím všetko. Údaj o rýchlosti je mega veľký, sú tam volty. Jediné, čo tam asi chýba, sú tie nastavenia, kde sa dá nastaviť iba maximálna rýchlosť a podsvietenie displeja, ktoré tam vlastne ani nemusí byť. Naozaj tutti frutti. Veľa ľudí takisto ocení to, že bicykel má už predinštalovaný nosič, respektíve vy si ho musíte nainštalovať a príde vám zabalený. Bicykel obsahuje predné a zadné svetlo, vrátanie zadného brzdového svetla. To som rád, že už to začína aj toto byť takým štandardom. To svietenie je také, že zadné svetlo dobre svieti aj počas dňa, brzdové tiež. Predné svetlo, to poznáte aj z kolobežiek. Znovu to bude trošku oslepovať ľudí. Je to také, mohlo to byť lepšie, ale výhodou tu je to, že tu máme Joulette konektory, takže ak by vám svetlo nevyhovovalo, tak si viete svetlo na Joulette konektor aj napojiť. Nezabúdajte, že tu máte svetlo, ktoré má integrovaný klaxon, takže to bude trojžilový konektor. A ešte k tým Joulettom sa vrátim, pretože všimnite si, koľko tu máte miesta. Ak to budete používať takto, ako to mám teraz ja, tak vám odporúčam si to pritiahnuť to pásko, aby ste niekde do toho neuvadili. Tým, že tu máme veľmi úzke riadidlá a je vysoký predpoklad, že ľudia to budú chcieť meniť za širšie riadidlá, aby mali lepšiu kontrolu nad bicyklom, tak vy tu viete to rozpliesť a pekne si to nastaviť podľa svojich predstav. A ak by vám nevyhovoval plyn alebo brzdy, ja som veľmi rád, že toto naozaj už začína byť štandardom. Som rád, že tento výrobca používa plastové blatníky. Plastové blatníky sú ľahšie, vyzerajú podľa mňa rovnako dobré ako hliníkové blatníky. Tým, že majú menšiu váhu, bicykel má menšiu váhu. Čo sa týka sedadla, to je síce tvrdé a buď si na to budete musieť zvyknúť alebo ho vymeniť, ale ak ho nevymeníte, tak túto zo spodu má presne 4 či 5 drážiek na všetky 4 prsty a viete s tým lepšie manévrovať, ak to budete potrebovať prenášať, budete mať lepší grip. Zároveň toto madielko slúži na lepšie prenášanie bicykla. Pozitívam tohto bicykla patria aj jazdné vlastnosti. Síce sa nedajú žiadnym spôsobom regulovať pri nastaveniach, ale passenzor zaberá prakticky po 3/4 prvej otáčky, takže po necelej prvej sekunde už to začne zaberať a zaberá to dosť intenzívne. Takže aj keď sa budete z menšieho kopca rozbiehať, tak vás to bude tlačiť, bude vás to ťahať dopredu. To isté platí aj o plyne. Je jedno, že či budete mať 1. alebo 5. asistenčný režim, stále vás bude hnať do tej maximálnej rýchlosti, ktorú si môžete prednastaviť. Ja síce nie som unesený z tohto duálneho zadného tlmiča, ale predná vidlica je relatívne aj na moju váhu celkom príjemne mäkká. Škoda, že má iba 4,5 cm zdvih, ale na takýto terén, ktorý je okolí mňa, to stačí. A rozhodne benefit bude aj skladanie. Veď pozrite sa sami na to. Skladá sa to na 2 miestach. Ideálne, keď si riadidla dáte na najnižšiu úroveň. Potom tu máme poistku vpredu na tomto krku, ktorú si potiahneme k sebe. Bicykel môžeme zložiť takto. Z mojej strany je potom ešte taká poistka, madielko. Pedále sú plastové a skladacie. A bicykel je pekne zložený. A ak dám preč sedlovku, tak sa vám to vojde v podstate takmer do každého kufra a svojím spôsobom ho viete chytiť aj do jednej ruky, ak máte dostatok sily. Pre mňa najväčšia nevýhoda, budem síce asi malicherný, ale je
uchytenie zadného blatníka, ktoré ja neviem, či od výroby prišlo nejako alibisticky navarené na takom bodovom zvári, ale proste sa mi to ulomilo a musel som tam dať eskapásku, aby som ten blatník tam vedel zadný nainštalovať. Neviem, prečo to takto zvolili, tam bolo kopu miesta na to, aby sa ten rám prevrtal a urobil sa tam závit. Takto na tej maličkej platforme tam pravdepodobne pri lakovaní vošla farba a ja keď som to zakrúcal, tak to išlo ťažšie a ťažšie a pravdepodobne tá farba v tom závite ostala a ja som použil trošku viacej sily a sa mi to proste utrhlo. Ale keď som videl, že ako alibisticky to tam bolo navarené, tak som bol z toho smutný. Keď som video dokumentáciu poslal výrobcovi, boli ochotní mi poslať nový bike s tým, že by som tento zabalil a poslal naspäť v krabici. Ale nechcel sa mi to robiť a do značnej miery to vyriešila stiahovacia plastová páska. Našťastie to je plastový blatník a nie ťažký hliníkový, tak by to malo stačiť. Druhou vecou, čo mi tu vadí, sú úzke riadidlá. Ja som síce rád, že je to skladačka a veľa ľudí to ocení práve kvôli tomu, že to hodia do vlaku, do auta alebo do autobusu a zaberá im to menej miesta, ale 55 cm riadidlá ani si nepamätám, kedy som videl na bicykli. Našťastie samozrejme dá sa cez túto objímku, ktorá je tu na 25,4 mm kúpiť širšie riadidlá, možno ešte s nejakým zdvihom, záhnutím v smere k jazdcovi a tým pádom si to proste spríjemniť. Je trošku škoda, že výrobca tu použil iba 48 zubový prevodník. Väčšinou už tu dávajú 52 zubové prevodníky. Každý zub navyše vám zlepší kadenciu, najmä v rýchlostiach na 25 km za hodinu. Toto nastavenie, viac kolečko vzadu, ktoré má rozsah 14 až 28 zubov a prevodník, ktorý má 48 zubov, to sa hodí do rýchlosti maximálne 30 km za hodinu, teda do toho asistenčného stupne číslo 3. Ak idete nad tú úroveň, už len pedalujete do prázdna. Tým, že tu máme pass senzor, tak jemu je jedno, či budete do toho poctivo silno zaberať, alebo sa budete len snažiť tváriť, že pedalujete, on vás do tej rýchlosti dostane, ale na úkor baterky. Brzdy by mohli byť ešte zatiaľ trošku nevýhodou. Chcem tým povedať to zatiaľ kvôli tomu, že mám najazdených len nejakých 60 km a mám taký pocit, že sa proste potrebujú len vybrzdiť. A pre koho je GeForce REST určený? Najmä pre ľudí podľa mňa, ktorí majú problém s pohybovým aparátom a pre ktorých by bolo lepšie si vyložiť nohu na bicykel týmto spôsobom, ako som to teraz ukázal ja. Je to v podstate zážitkový bicykel, ktorý zvládne nejaký ten menší terén, ktorý odvezie v podstate aj ťažšieho jazdca a tým, že tu máme 20 A baterku a je celkom ďaleko. Pokiaľ vyslovene nebudete dusiť plný knedlík. Je to bicykel, ktorý nie je najlacnejší, lebo s 20 A baterkou stojí 1399, s kupónom možno menej. Ponúkne vám ale solidný výkon, veľkú baterku, povedal by som, že prémiovo nalákovanú konštrukciu, ktorá si znesie toho pomerne viac ako bežné bicykle a asi okrem riadidiel tam nebudete potrebovať nič meniť. Nuž a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na GeForce REST. Je to 20-palcový mestský, medzimestský fatbike, zážitkovo vás odvezie z bodu A do bodu B. Môžete ho skladať, môžete s ním robiť čokoľvek. Myslím si, že je to celkom zaujímavý kúsok. Ak pre vás bolo video prínosné, budem rád, ak mu dáte like. Ak vás niečo konkrétne zaujíma na tomto bicykli, budem tiež rád, ak mi zanecháte komentár pod týmto videom. A moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála a odporúčam vám sledovať veľkú slovensko-českú Facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, elektrických bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam každý deň riešime. Vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.